ZAPO. Zábava v podcastoch. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Boris Valábík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambor. Boris a Brambor. Sedíme tu už konečne v kľude. Už sme sa aj rozpotili, už Boris nemá také koláče, už nie je taký nervózny, už sa toľko nebojí. Čo? Lebo náš ďalší host... Tak, ale musíš uznať. Tak musím uznať to. Myslím si, že každý, nikto by ho nechcel stretnúť v tmavej uličke, niekde v tme. Niekde. Niekde vnitre na kruháči, alebo čo. A nikdy nie je tma. Na kruháči vnitre. Nie? Nie. Svetla fungujú? Áno, nám tam svieti slniečko a osvetlenie a my Ale tak aj rozprávaš taký si taký bojazlivým hlasom. Neviem, čím to je. Asi našim hosťom. Ja len som to že necítim sa najtvrdšie. Len toľko chcem, lebo náš host prišiel, za chvíľku si ho predstavím, náš host prišiel a teda pýtame sa, či za kávičku a on, že áno. A Boris hovorí, však poďme nahrávať, hovorím, náš hostel kávu, si istý, že chceš proti nemu? Takže už sa ukludnil a teda popíja aj náš host kávičku a sme všetci spokojní. Hlavne nech je on spokojný, aby my sme sa tu nemuseli triasť. Ja mám dobrú vlastnosť, ja si z takýchto ľudí vždy spravím kamarátov, aby som sa nemusel báť a potom vlastne budem útočiť na teba už z takouto oporou. Čiže Samo Krištofič, ja ho volám Samo, lebo my sme tak familiárne na tom už, ale ako... Pirát ho možno, vy ho poznáte ako Pirát samozrejme z organizácie Octagon a teda víťaz veľkého zápasu, ktorý ste mali a ku ktorému sa dostaneme, ale teda vítaj. Ahojte. K tomu zápasu. Aj na Zuzke sme tak familiárne na tom. Áno. Tak nikto že z mojich kamarátov dobrých a rodiny mi nepovie Samo. Áno. Takže už sme ako close. Ten bonding. Povedz, ako ti hovoríme. No, že neviem, prečo mi to strašne vadí, že Samo. Samko je super, aj Samuel, alebo Samči, alebo potom Pirátik. Pirátik, ale Samči je také ako fakt, že sme buddies, vieš. Ale to už sa určite uisťuješ. Že Samči, že sme kamaráti Samči. Už máme, už sme na kávičke so Samčím, vieš. Už si mu dovolil tú kávičku dať konečne. Samči ťa, len noví kamaráti, ktorí sa chcú uistiť, že ste kamaráti. Že Samči, čo? Samči, čo? Čo? Boris sa snaží si ho drgnúť lakťom, ale Samči sa tak v tej stoličke, že... Ale týmto všetkým asi smerujeme k tomu. Mal si ty, vyrastal si v takom prostredí, že si sa musel na ulici pobiť a postarať sa o seba, alebo si to čisto len... Narážam, vieš, aj Tommy Kidd mal tú známú historku o tom, že dobre, vyskúšal si, nevyšlo. Či také niečo postretlo aj teba? Neviem, či som musel, ale dialo sa to, že... Asi som musel, že tá povaha bola taká, že buď som si... Začal si tak, že nevieš, či si musel sa byť, no, ale... No neviem, či som sa musel byť, akože nemusel ale... som sa asi byť, že mohol som aj ustúpiť a ísť spreč, ale často sa stalo, že som sa... Ja keby tá moja povaha mi dala, že sa musím pobiť, no a zastať si ako keby sám seba. Alebo tú správnu vec, mal si to tak, že čo si považoval za správne, teda buď seba, alebo niekoho slabšieho, alebo v akých... príležitostiach si už považoval, že toto je toto. Už no vieš čo, nedávam. Tak u mňa to bolo tak, že už od detstva, akože už ja viem, od základnej školy, alebo ešte možno, že aj pred základnou školou, že u mňa to prišlo také, že mi to príde divné, keď mi niekto povie, že sa nepobil na základnej škole, alebo tak, že ak si sa nepobil na základnej škole, to sa nedá ani nepobiť. Takže mi to prišlo strašne divné. Takže a mňa to celý život tak sprevádzalo, potom aj puberta, keď som cez tú pubertu prechádzal a tak, tak tam bolo aj nejaké také, a že to asi každý chodil piť na diskotéky a tak ja som proste začal chodiť na futbal a trošku chuligánstva sa tak chytilo, takže tam boli zase bitky. Kde futbal? Na ktorý štadión? Slovan. Čisto Slovan, áno. Áno, Slovan. A zostal si fanúšikom?
Samozrejme, fanúšikom som stále. A chodíš stále na zápasy? Na zápasy chodím. Áno. Do kotla? Aj do kotla, teraz som bol nedávno aj v kotli. A ako kedy, ak to pocítim. Mám takú policajnú otázku, čo si robil? Áno, že... Dva roky dozadu v Trnave. No, ale už akože už... Nevyjadá sa k tomu samčí. Ale aká sugestívna, čo si robil dva roky dozadu v Trnave? A hneď sme si ujasnili, že si bol na tom štadióne. A jeho odpoveď, behal som. A tým to môžeme uzavrieť. Ja počítam, myslíš, tedy, keď tam vybehli. Tam som nebol. Už posledné roky, už samozrejme, že nie, už odkedy som aj tak akože viac, tá moja tvár v televízii alebo tak nejak, už ani kvôli tomu, že všetci by nevedeli, že pirát, za prvé a za druhé aj už nejak, že keď si názročný a máš 20, tak to príde sranda, aj tá bitka, aj také veci a už teraz už som otec, som manžel, takže už zase... Či vyrástol z toho? Áno, jasné, že už mi to nepríde ani, že dobre, že už potrebujem sa sústrediť na to, ako si zblahodárniť ten život a dopriať nejaké, alebo zabezpečovať tú svoju rodinu a prinášať im, byť voči aj ním zodpovedný, aj. Takže už toto ide mimo mňa. Koľko tých rokov možno si začal najprv, ako hovorí, základná škola, možno stredná, tie bitky boli také tie pouličné veľakrát, ale kedy to začal byť u teba šport, že čím si začal, či to bol box, alebo nejakým tajským boxom, alebo a čím si chcel potom byť, samozrejme ten MMA a Octagon, možno je to mladý šport oproti iným populárnejším športom ako box a tak ďalej, ale tie začiatky. Vieš čo, halu, že ja som chcel byť vždy, víš čo som chcel byť vždy, že aký šport som sa vždy robil od mala. Americký futbal. Nie. Počkaj, ja poviem nejaký nekonfinovaný tenista. Badminton. Nie, ja som to vždy hokejista. Áno? Vždy som to vždy hokejista, chlapci. No. A do obrany, bereme ho. Strašne dlho som akože, že túžil potom, že začal hrať hokej, len môj tatko viac pil, jak nepil. A vlastne s ním začali, možno aj on ma dovedol k tomu, že budem bojový, akože, že budem fighter, že s ním začali prvé bitky možno, aj keď neúspešné, kým tým, že on mal silu, ale už tedy som bol taký, že... Ako vy dvaja, nie proti sebe, hovoríš. Proti sebe. Aha, ja som myslel, že spolu niekde... On došiel napity, byl maminu, mňa, sestry, vieš, tak ja som sa snažil akože niečo zmôcť, akéby, ale moc som toho nezmohol. No a to ma už takého formovalo a zase, že možno vtedy to bolo ťažké, ale to ma spravilo možno takým tvrdším trošku a odolnejším, či fyzicky, či psychicky. No a dlho som sledoval, ja neviem, ja som hral potom dlho futbal, tým, že na hokej neboli ako keby peniaze, tak som hrával futbal dlho, to som si aj myslel, že budem futbalista. A viem, že jedného dňa, to bola stredná škola, ma kamoš zavolal na Thai box, no a odtedy vlastne som tak zanevel na všetko iné, keby ja sústredil som sa na tie bojové športy. Potom prišlo, som videl nejaké videá MMA, ja som si ešte zo začiatku hovoril, že MMA, že to sú blázni, že to by som nerobil, že bijú sa tam na zemi do hlavy a tak, že toto je dobre, Thai box, box som robil a tak. No ale chodil som na vlastne Thai box a nejak ma chytilo, som videl tie videá, že aspoň nejaké páky by som sa naučil zase, že to by bolo pekné, že z jitsu. Tak som začal chodiť na jitsu, no a to ma už potom úplne pohotilo tá rôznorodosť a tá komplexnosť toho športu a vlastne, že to je, že to mi zase ukázalo, že ten Thai box je super, ale zase dojde nejaký zápasník a ani si neškrkne, že. A už som tak bral, že aj do toho života, že posunúť sa na nejakú, nehovorím, že tak schodiť po ulici a vidieť ľudí, že si dobrý, ale že urobiť do seba takú zbraň, že aby si bol ako keby nedotknuteľný. Ja týmto rozumiem, čo myslíš, a hlavne teda máš rodinu. Mm-hmm. Koľko detí? Jedno. Vo veku? 3 roky budem mať v marci. Takže chlapec, ako... dievča? Dievčatko. Takže sme na tom... Sme na tom rovnako, ja mám tiež 3-ročnú malú, ale rozumiem ti, že teda podľa toho, aj čo hovoríš, aj to, ako si pristupoval k tým bitkám, že si rád otec, ktorý garantuje bezpečnosť svojej rodine vlastne. No určite aj v tom. Že je to veľká pridaná hodnota tej práce tvojej, že je to aj tvoja práca, ale... Áno, ale vieš čo, aj tak čisto taká, že žiješ, narodíš sa a mal by si nejak... Samozrejme sa rozvíjať aj mentálne, aj všelijak, ale jak Sokrates myslím, že to povedal, že je hanbou muža nedosiahnuť na ten svoj vrchol alebo nepocítiť tú krásu sily alebo možnosť sily svojho tela. Tak to si myslím, že takto by sa mal človek rozvíjať, že či fyzicky, či psychicky, či všelijak, vieš. Tak to je správne. Ja si myslím, že aj pri tomto športe, že potrebuješ aj tú nejakú myseľ, podporuješ takým nejakým vzdelaním, respektíve možno nejakými meditáciami alebo duchovnými vecami ten tvoj fyzický šport. Hlavne pri tom tajskom boxe sú tie asi tie rituály. Tá duševná stránka, tie rituály sú asi rozdielne. Určite. Mne sa to strašne prelialo, keď som bol niekoľkokrát v Tajsku na kempoch.
A raz som tam išiel tak, že aj dovolenkovať, aj trénovať, a nebol to kemp, že nemal som dohodnutý zápas. A ten buddhizmus, až to všetko, ako sa mi to tam prepojilo, tak som začal potom študovať vlastne samurajov a to ich učenie. A zase mi to tak otvorilo obzory a zase to ukázalo, že ak ide ruka, tá mentalita s tým fyzičnom. Na tebe sa mi páči, nevystrelil si, ľudia o tebe vedeli hneď, ako si vyhral druhú výzvu, teda oktagonu, ale nevystrelil si takým spôsobom, ako už sme sa rozprávali, tak Gábor Borároš napríklad, že bol obrovská hviezda, ale ty si ako keby, že si to vypracoval, bral si tento posledný zápas. Brámor, ty nekašli, keď konečne rozumne rozprával. Ale tak čo mám robiť? Toto ja musím znášať. Že ten posledný zápas, samozrejme s Vémolom, bol také, že potom to si už môžeš povedať, že som najlepší v Československu, alebo je ti niekto ešte v prekážke, alebo v akej si teraz v tom bode kariéry, ako sa cítiš, že si na vrchole, alebo ešte máš motiváciu nejakú? No tak motiváciu alebo niekoho, tak konkrétne. Ešte tak mojou motiváciou je samozrejme tak, jak asi pri každom tom športe, že ísť na vrchol, a to je potvrdenie nejakým buď ziskom titulu, teda v tomto prípade zisku titulu a získať ten pás v oktagone, takže to by som chcel. Samozrejme tam musím počkať, nech sa ten pás v 8-4 zjednotí, je tam Kincel a je tam Vavrinčak. Neviem, jak sa volá presne ten Poliak, tak nechcem mu skomoliť meno. Ten vlastne mal zápas ten Poliak s môjim tímovým kolegom, s Lastom. Bohužiaľ Vlastíkovi to nevyšlo, takže teraz je interim čem ten Poliak, a Kincel tým, že bol zranený, tak má akože... Aj, hej, akože ospravedlnenku. Áno, ale má, akože je predurčený k tomu ísť o ten pás teraz. Aha, Vavžiniak, hej, Vavžiniak. Tak, takže počkám si na to a chcem ísť o pás, čiže uvidíme, či to bude Poliak, či to bude Kincel. A... Ty musíš byť pripravený, a to ja som o tom hovoril pri bitkách na ľade, že pre toho bitkára je nepríjemné to, že nevie či a s kým a kedy sa bude biť, ak sa bude biť počas toho zápasu. Pre teba, ty si teraz, že nevieš proti komu. A samozrejme, že nepovieš, že tohto by som preferoval, lebo nie si hlupák, tomu rozumiem. Riedne, že by si to chcel rozvíriť, lebo však sú aj takí bitkári, ale tebe viac vyhovujú tí stand-up ľudia, ktorí pro tebe idú, ako bol aj Vémola, alebo chalani, ktorí to radšej zoberú na zem. No tak Vémola je práve že taký, čo to bere stále na zem, a v tomto práve som bol veľký avce, pretože keď som prehral nejaký zápas, tak väčšinou to bolo tak, že ma niekto zhodil na zem a uležal, ukontroloval, ale či mi viac vyhovuje, ťažko povedať, lebo teraz som to zvládol veľmi dobre a to som mal podľa mňa dobrého wrestlera, sírového wrestlera proti sebe. Takže ak sa ma pýtal, že koho by som preferoval viac, tak možno, že sa Poliak zdá ako slabší super, že by možno bolo pre mňa lepšie, že ísť s ním. A na druhú stranu, že ja by som chcel ísť s Kincelom, pretože mali sme spolu zápas, že ten zápas som prehral presne týmto štýlom, že ma dokázal nahádzať a uležať, hlavne tie prvé kola, potom už ku koncu zápasu zase sa to otáčalo. Ale ja by som radšej išiel s Kincelom, že taká... odplata. A je tam aj rivalita medzi vami? Alebo... No akurát s Kincom akurát je taká väčšia rivalita medzi nami. Lebo no, väčšinou ste... Ľudsky si nesedíme moc, takže alebo si nerozumieme, alebo jak by som to... Alebo... No, nerozumieme si. Lebo tak vy... A akože to zistili, že si nerozumiete? Lebo sa poznáte aj osobne, alebo len cez tie médiá? Cez tie médiá, tak on bol taký chrapu. Ja si pamätám, že keď Gábor Borároš bol po výzve a celý čas bol ticho, a keď sa ukázali takého slabiny, kde sú, a prehral prvý zápas, tak ešte klačal krvavý na zemi v oktagone Borároš, a Kincel si tam písal statusy, ako ho vyzýva k zápasu. A to mi príde už také, že... Že neľudské, vieš, že keď vidím, že niekto je na zemi a teraz prehral, tak nebudem ako keby do neho kopať, vieš. Tak to, a potom boli také veľa takých vecí, že čo proste boli tam nejaké tie prestrelky medzi nami, čo mi vadili a vadia mi. Mne sa toto veľmi páči na tom vašom športe, že máte veľa, a je to podobné v hokeji, nepísaných pravidiel. Čo sa proste nerobí. Nikde nemáš napísané, že nemôžeš napísať v tomto období status, že potrebuješ tam veľa toho takého fair play, takého športového, aby si pochopil tie vaše pravidlá. No však ja by som aj povedal, pravidlá. Že to není, že v tom športe, ale že to je, že je šport a si aj akože ľudská bytosť, mal by si byť ľudský, a tá ľudskosť, keď dáš tú ľudskosť do toho športu, tak sú tam presne tieto nepísané pravidlá, že nebudem kopať do niekoho, kto teraz leží na zemi, a nebudem robiť proste nejaké chrapunské veci, ktoré sa fakt už nepatria a sú také cez čiaru, čo ja viem, urážať niekomu rodinu, alebo to sú aspoň zaujímavé také veci, čo by som v živote nespravil. Aj keď toho človeka nemám rád, tak nebudem sa navážiť do jeho ženy, do jeho detí, do jeho rodičov. Už cez čiaru. No. Ale keď sme pri tom, tak McGregor to spravil v tom jednom. Áno, že ja som bol tiež jeho veľký fanúšik, ale toto keď sa stalo, tak som si tiež hovoril, že toto sa mi už nepáči a už je to také cez ranu, že toto by som... No.
Presne, že toto sú už veci, ktoré ja by som neurobil. A keď môžeš, popísal si teda ten svoj úvodzovka vzťah s Kinclom, aké to bolo s Vemolom? No my sme s Karlitom mali strašné bujaré obdobie, lebo tak ja som vyhral tú oktávnu vízu, ktorú si spomínal a vtedy sa vlastne začal do mňa navážať. A u mňa to ešte bolo vtedy, že ja som mal 9. profi zápas, to bolo 9. víťazstvo v rade a on bol predtým v UFC, veterán UFC už a som si hovoril, že frajer, že čo dokázal a on začal do mňa sa presne navážať. A to je, jak si sa ma pýtal, že som sa musel byť, že nemusel, ale už keď som sa musel zastať ako keby sám seba, tak som sa zastal. A to bola tie situácia, že začal som ma navážať, človek, ktorého som akože uznával, mal som k nemu rešpekt. A kvôli čomu? Lebo teda, no, ty si vyhral tú výzvu, že ideš, áno, že ideš proti nemu vlastne. On, že fejkový čemp a že keď si myslíš, že je šampión, nech ide so mňou, že ja mu ukážem, že čo je pravda, že čo mu kúre na tú hlavu, že však ja začínam, že čo som fejkový čemp, však tam boli 8 chalani sme tam boli, všetci rovnakí, všetci sme mali podobné podmienky, všetci sme to robili podobne dlho, všetci sme mali podobne veľa zápasov. Hovorím, že aký fake change, však som ich všetkých porazil, nikto mi tam nepomáhal, že sám som ich porazil v tom oktagone. No tak už sa to potom spustilo, tak som jemu začal nadávať, došiel nejakých radiátorov a telefónnych budiek a pokazených T-800 a už sa to tak... Už to tak išlo, no. No a potom vlastne mali ste ten zápas a aj ste sa pred tým zápasom nejak okrem staredownu nejak z očí v oči stretli, alebo vieš, čo myslím? No stretli sme sa málo, že by sme došli nejak do reči, alebo tak, že maličko a viac to bolo, že celkovo tú dobu tých 5 alebo 6 rokov, čo sme okolo seba tak krúžili a chodili, tak to bolo skôr len z takej diaľky by som Jasne. Povedal, skôr cez tie médiá sme si posielali odkazy. A po tom zápase ukázal sa ten vzájomný nejaký rešpekt, alebo... Vieš čo, tým, že akože ja som bol povedať, že si legenda a že díky za zápas a tieto podobné veci okolo toho, ale moc sme nepokecali, lebo však on bol trošku knockoutovaný. Trošku knockoutovaný. A ťažko sa akože komunikovalo, vieš, aj nechceš ho otravovať, lebo zase... Jasné. Aj som rozmýšľal, či mu napíšem niečo a potom, že čo mu mám písať, že... Hope you're okay. Ale Carlos, to si vôbec s teba nerobíme srandu, len áno, je to komické, že čo napísať. Také, že nechcel som. Nechcel som teraz, vieš, nechcel zase robiť zo seba, že prajem ti zdravie. Áno, že áno. Jasné. Že povedal som mu to už po zápase, tak čo ho budem teraz otravovať ešte správami. Ale akože takto od svojho času ja ho beriem stále ako legendu, dosiaľ veľké veci, to je veľký priekopník Československého MMA. Boris Valávík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambor. A keď sa bavíme o tých teda ešte chalanoch, tak na Slovensku je tá scéna malá, ako si hovoril. Tak je tam aj reálna nevraživosť medzi vami, alebo prichádzate do konfliktu umelo, tak ako sme sa bavili, že McGregor častokrát, alebo je to vôbec cítiť v tom ringu, keď je to osobné, že spravíš technickú chybu kvôli tomu, že sa necháš vyviesť z rovnováhy? Ja osobne si myslím, že aj Kinco nado mňou vyzvíťazil, pretože som to zobral moc do osobnej roviny. Mm-hmm. Že všetko to, čo som vlastne aj mám, akéby, alebo viem v sebe, cez tých samurajov a všetko, že čo neurobiť, alebo sa čomu sa vyvarovať vlastne tomu boju. A to som presne neurobil, že som si nehal ho vlesť do hlavy ako keby a nebolo to, že teraz, že až moc som mu chcel akéby ublížiť, že moc som išiel dopredu, že moc som takticky som tam urobil strašne chyby už od začiatku zápasu, čo ma potom stalo síly. Samozrejme aj Kinc je zase šikovný zápasník, to o tom potom. Určite. Takže... Len to som sa teda chcel spýtať, moja podotázka bola, že či už keď si proti tomu chalanovi, proti komukoľvek raz prehral, takže či ťa to nezväzuje až tak, že príliš veľkým rešpektom, ale teda hovoríš, že si uvedomíš, kde si spravil chyby a to ťa možno motivuje viac. Presne, že lebo ja aj to štvrté a piaté, vy si to asi nevideli, ten zápas, ale v tom konce štvrtého kola som začal to preberať, viem, že v piaté kolo som vyhral a že tam som mal aj chytené nejaké nástupy do submisií, ktoré kebyže viem, že to, mi to prejde, tak to už to ukončím, alebo aj záver toho kola, že kebyže možno trvá 30 sekúnd dlhšie, tak to ukončím. Čiže presne spätne, a to nehovorím, že určite odvetu vyhrám, že samozrejme, že vlastne nikdy nevieš to povedať, vieš. Ale proste vysoko si skončil ten posledný, s dobrým sebavedomím si skončil ten posledný zápas. Áno, že vlastne verím v seba stále, to jak teraz, vieš, som mal spolný zápas s Lohorem a s Bričekom, že fakt som tam urobil, že s Lohorem, že veľa tých preher, čo mám, viem, že som mohol v ten večer zvíťaziť. A to je extrémne dôležité, lebo ak by si mal ísť do toho, že ty vole, ten ma zničil, tak asi do takéhoto zápasu by si ťažšie išiel. Asi áno. Že fú, ani som nevedel, kde som bol, jak ja prvý zápas NHL, vieš, že proste tú rýchlosť si nestihol, tak ty si to nemôžeš dovoliť, nestihnúť ten nábeh toho súpera, ale už druhýkrát by si vedel, že do čoho ideš.
No neviem, proste obdivujem to, že ja neviem, ako sa pripravuješ, neviem, akú hudbu počúvaš predtým, aby si nemal príliš veľký rešpekt, hraničiaci so strachom, že ideš tam proti šialencovi, ktorý nechcem hovoriť, že ti chce ublížiť, ale keď môže, tak ti zlomí sánku. Na čím rozmýšľaš tie minúty, hodiny pred tým, ako ideš? Ešte to už je, ja to vôbec takto nevnímam a myslím si, že tí zápasníci to nevnímajú takto, že môže mi zlomiť sánku alebo tak. Ja napríklad porobím si dýchové cvičenia a potom veľa vizualizácie si robím do toho zápasu. Počkaj, ale tá vizualizácia je tvoja pesť v jeho tvári a tvoja noha v jeho žalúdku. Ešte skôr nie, skôr tie veci, že idem s nejakým gameplánom, viem, čo sú silné stránky toho zápasníka napríklad a teraz si to vizualizujem, že keď to mám napozerané, viem, že čo pôjde, čo v tom prípade, ako keby, že budem robiť, že keď pôjde po nohách, ktorú obranu budem robiť a vlastne, aby to prišlo v tom zápase potom automaticky. No a potom ďalšia časť vizualizácie je samozrejme to, jak povie ruka hore a to, že už jak sa ten pocit vniesť do seba toho víťazstva, toho zadozučinenia. My sme sa prvýkrát, aj naposledy si myslím, že sme sa videli v prvý Fight Night Challenge, čo bol v Brne. Si pamätám, že sme tam sedeli niekde na obede pri stole. A možno, koľko to sú? 4 roky? 3-4 roky? Možno, ako si sa od toho bodu posunul po tej fyzickej stránke, po tej mentálnej, lebo ako Boris povedal, ty si tak postupne išiel hore, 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 môžem povedať, že teraz si asi na tom tvojom vrchole doposiaľ, že ako od toho bodu po teraz, že možno ako si v úvodzovkách vyrástol? Ako som vyrástol? Vieš, ja neviem, že či... Ja to si viem. Tam zmenu nejakú? Akože tak cítim, lebo tak vieš, to každý... spopularizovalo asi vás, fighterov, viacej, nie? Tak určite, že to MMA teraz sa teší akože tomu záujmu tých divákov, takže to je pekné. A vieš čo, že ja neviem, ja každý deň sa snažím na sebe pracovať, akože čo sa týka tréningov a čo sa týka... Alebo že či si sa ako ďaleko, že sa, určite si asi zlepšil svojím spôsobom, alebo možno väčšie sebavedomie si nabral aj tými zápasmi, skúsenosťami. Ale zase si aj starší, tak či aj ten vek cítiť? Vieš čo, vek, cítim vek ináč, musím určite povedať, že keď som mal 27-28, tak ľahšie sa mi robil ten týždeň v príprave, že dvojfázový alebo niekedy trojfázový. Že teraz už tréning ťažký a druhý už to musí byť skôr taký relax a nejaké techniky, keď tak, alebo nejaké core cvičenia a podobné veci, že v tomto to cítim. Na druhú stranu si myslím, že aj keď som bol mladší, som to nemusel takto prepalovať, že niekedy, keby sa išlo cez krv zbytočne, že mám pocit, že niekedy je menej aj viac, alebo ne, že mám pocit, že som si istý. A čo mi to, tak skôr v tých vedomostiach, furt niečo, tie reakcie, alebo tie techniky a ten kľud v tom boji mi to dalo väčší a ťažko sa mi, ale takto sú, že tam, kde som bol vtedy, kde tam som, kde tam je najväčší rozdiel. Asi v tej hlave. Možno ako sa na to pozerá manželka, že si profesionálny fighter, či je fanúšička, alebo či to nepozerá, možno či ťa odhovára, alebo podporuje? Nie, podporuje, to kebyže ma odhovára, tak to by sme neboli asi ani spolu, vieš. A ona od začiatku to akože tak, práve že bola taká fanúšička, ona dlho aj trošku boxovala, že aj keď som potom s ňou boxoval, tak som sa hovoril, že dobre boxuje, že som až prekvapený, že celkom jej to išlo. A podpora je veľká, žena moja, musím povedať. Aj čo sa týka do športu, aj čo sa týka, že dobre som si našiel povahovo, lebo ja som celkovo taký impulzívny a ona to vie dobre nasávať, jak špongia. Dobre sme sa našli, takže je to perfekt. Odkedy sa ti narodila teda dcerka, aj si taký, možno ťa to obmekčilo v niečom? Víš, ja som bol akože, ja som taký temperamentný, že keď sa teším, tak sa teším, keď húčim, teším sa, že smiem sa nahlas, keď som zase smutný, alebo tak, tak ja kričím, plačem, víš, alebo tie slzy mi idú, že aj pri filmoch sa pravidelne rozplačem, keď niečo vidím, no. A mala ma, hej, odmekčia, ja niekedy sa na ňu spomeniem, alebo niečo a sa mi tlačia slzy do očí, takže... Ty si aké znamenie? Lev. Jak moja žena. To by šlo. No, že prežívaš tie emócie, ale... Áno, tak, že všetko, že ja to tvojom... ťažko skrývam nejak pod to pokrývkou, že nemám takú hrošiu kožu. No a tam som sa chcel dostať, lebo ja toto úplne rozumiem, ja som veľmi podobný, dokonca aj v televízii som sa raz rozplakal a ľudia mi to dali vyžrať, že čo sa mám, čo, že čo som to za chlapa, vieš, 2-1. Ale myslím. To je, víš, to je zase, ale... to je zase, prepáč, že ti to skáčem do reči, ale to je zase, že ten svet, aký je, jak to vníma, víš, že je prirodzené pre človeka, akože sú prirodzené emócie. Jasné. Vieš, a že skrývať ich je podľa mňa
oveľa zbabelšie, ako aj ich vypustiť von. Aj to väčšia slabosť, ja s tým súhlasím. Že to, že, vieš, že to, že za to ja rozplačam, neznamená, že keď sa stretneme a urazíš ma, že ti neodkopnem. No, presne. No, rozumíš ma, že toto si ľudia pletú. Ale si ľudia pletú. Presne, súhlasím. Mne si osobne nehovoril. Ja to 100% že nemil si to so slabosťou. Ja to je svetá pravda. Určite, treba to, netreba to skrývať sebe. To, že som empatický, alebo to, že presne, že to, že som dosť empatický, že mne je strašne veľa, keď niekoho vidím, neho prídu to, že teraz sme boli na dovolenke s pani manželkou, vlastne to sme aj po dvoch rokoch, odloženú svadobnú cestu a ja som videl dievčatko bez ručičky a mne sa chcelo plakať, víš, že bolo. A pritom sa smialo, jedlo a mne to tak ma to zajalo, že ja som kúkala a hovorím, že ani sa nemôžem o tom vyprávať, bo zase mi vidú slzy do očí. Áno, ale že mne to príde také, vieš, ľudské, toto mi presne, sme sa bavili aj o tom, že nejaké, nájdeš si nejaké ľudské hranice, čo ti vadia. Ani v tom športe, tak mi to príde ľudské, že? Áno, to je normálne. Súhlasím 100%, len si podľa mňa vzorom pre veľa mladých chalanov, ktorí si to práve možno zlý vzor mali doma, alebo nechcem hodnotiť, ale možno si spojili tú tvrdosť, že proste chodíš a biješ ľudí a že vtedy si cool, vtedy si tough. Mm. Takže je skvelé, že o tých emóciách vieš takto hovoriť, ale zároveň sa chcem aj vrátiť k tomu, že čo potom reakcie na internete, lebo vy ste asi najviac, asi šport, ktorý na Slovensku najviac je spojený s tým internetom a showbiznisom až a tí fanúšikovia samozrejme si veľmi rýchlo spravili favorita, že tohto milujem, tohto nenávidím a už nič im nezmení názor, že ako ty vnímaš potom tú, nechcem to nazvať kritikou, to je jedna vec, ale skôr tie urážky na internete. No, mňa sa nikdy až tak nedotýkali. Samozrejme, niekedy, keď som to videl, tak som si hovoril, že ty žebra, kebyže to mi to povieš. A viem, že by mi to nepovedal. No veď práve. Že ty... Potom sa tak ale pozastaví, že vidí, že čo on píše, že on vlastne ani nevie, o čom píše, že on vôbec nevie, o čom píše. Iba sa snaží byť múdry, internet mu to dovoluje, že môže si to tam napísať. Takže nejak to, že teraz už to ani nejak nesledujem, že málo sa dostávam do toho, že niekedy som normálne ešte na Octagon stránke si pozeral, čo tam píšu ľudia a mal som nervy, alebo tak. Takže, a hľadal si len tie negatívne, predpokladám. Vieš, ne, ja som to čítal celkovo, ale že fakt som sa viac pozastavoval pri tých negatívnych a pri tých pozitívnych. Musím, že čo si blázen, že toto... Že sedíš to, čítaš to, zabíjaš svoj čas. Presne, to vieš, nemá. Takže už teraz vôbec to nesledujem. Keď to u mňa niekto vyhodí, že mne sa nejaký objaví, tak to buď vymažem, alebo odignorujem, alebo ho zrovno zablokujem. Akurát sa ma dokáže ešte dotknúť, keď stane sa, že na dcerku mi napíše, alebo na pani, manželku, tak to vtedy... To je už vrchol. Už viem, že to vedomie, že to on ťa chce akože presne vyštengrovať a tá úbohosť mu to dovolí, že vie, že to je vec, že, ktorá ťa ťažko nechá chladnou. Ale jak to vo mne zapáli, tak ani neodpisujem, iba to vymažem a zablokujem a som v pohode. Lebo ja za 3 minúty zabudnem, že ten človek bol. Aj zabudnem, jak sa ja sa na tom internete volal. Alebo tak. Ja sa preto len tá prvotná niekedy bola ťažká. Teraz už to mám v sebe, takže viem presne, už mám ten postup, že za 3 minúty nevie, že bol vymažen, zablokujem. Za 3 minúty fakt neviem. Že už teraz, keby sa ma opýtaš, lebo viem, že boli také komenty, že jak, alebo čo. Neviem. To je asi aj tými skúsenostiami a tým tréningom, áno, mentálnym a tak ďalej, určite, aby ti to... Lebo si dober, že je nejaký človek, ktorý príde z roboty o 5. večer, má nula followerov, ti tam niečo takéto a ti dokáže posrať celý deň? Áno, ale ja si naozaj myslím, že, a dobre hovoríte, že ja si naozaj myslím, že to sú ľudia, ktorí ani oni sami neveria tomu, čo tam napísali. O hodinu neskôr, keby si sa ich spýtal na to isté, tak buď sú to trolovia, alebo sú to proste ľudia, ktorí aha, to ja som tak nemyslel. Že presne, čo je automaticky. No. Len to ma vždycky fascinovalo, že nad týmto som rozmýšľal, že presne ako si ty, Pirát, že jemu kto ide napísať tak sebavedomo na niečo na tom Facebooku, ja už by som mal prirodzený rešpekt v prvom rade. A druhá vec, ja som to videl a to ma úplne akože odrovnalo. Arnold Schwarzenegger, ako má Instagramovú stránku, tak on tam dával nejaké tipy na cvičenia. Tam boli ľudia, ktorým hovorili, že to robí zle. A že to tak nemá byť. Tak to mi už úplne hovorím, že dobre. No, tak internet ponúka aj tieto možnosti. Vieš? No to je svet, víš, že ľudia sú... Možno ďalšia téma. A tak vy to poznáte, nie? Že keď sme vyhrali zlato alebo striebro alebo tak, tak vás nosili na rukách ľudia a to, čo dokázali písať, že keď sa nezadarilo alebo niečo, tak to bolo... Ja, poviem pravdu, ja neviem ako Bramor a myslím, že rovnako ako ja, tak my sme to počas kariéry nevnímali, ani to nebolo také ešte rozšírené, tak ja som mal Facebook, ale nepridával som tam niekde, kde sme cestovali. Instagram vtedy ešte ani nebol, tak možno sme neboli až tak vystavení ako teraz ľudia, čo športujú. Ale mne hlavne nejde do hlavy ten taký, že nerešpekt voči tým športovcom.
aj na futbal. Vieš, to nie je, že kritika je jedna vec, ale mne nejde do hlavy, že ja neviem o tom futbale nič. Asi ako 95% komentujúcich. Mm-hmm. Ale preto by som nikdy nenadával na niekoho. Už vôbec nie na niekoho, kto mi vie odkopnúť hlavu. Inak ale hovoril, ešte jedna vec je, že zanadávať sám pre seba na niekoho, vieš? A iné je mu ísť písať, že ja som na Maja nadával určite 100-krát. Víš? Áno, áno, akože keď niečo pokazil. Áno, však to je normálne. A v živote by som ti nešiel, vieš, a áno, však to ti hral si v Rangers, hovorím, kurva, 370 kurz za gól. Ten Mandák nedal gól. A furt, pozri na tento náladový pes, že rád si to nejak strúna, víš, tak sám si poviem aj medzi kamarátom. Áno, však jasné. V živote si nedovolím istý písať, že kto hrá NHL, strelec jak svinia, víš, že ty si nedal gól, lebo skús držať hokejku bližšie k telu, alebo niečo mu písať, tak to nezmyslí. Ale to som chcel povedať, že viac sme si to asi my užili tohto mediálneho, to som tým chcel povedať, že keď sme komentovali paradoxne. Lebo vtedy sme boli viacej, keď si tam komentoval a rozprával o tých hráčoch, ktorí vtedy, aspoň mne najviac, a čo ty máš čo komentovať a nehral si toľko a toto, tak, lebo počas hráčskej kariéry, neviem, jak ty, ja som si to nevšímal pre istotu. Však vtedy, ako si povedal, neboli tie nejaké sociálne siete tak rozšírené, boli samozrejme hokejská, klasicky tie komentáre, keď som bol mladší, akože skôr v tej kariére, tak som si to sem tam čítal a dokázalo ťa to nejako rozhodiť, ale potom tými skúsenosťami ja si hovorím, že proste ja nebudem kvôli nejakému ubožiakovi strácať 2 sekundy života. Šimon Latko si bol brankár, alebo teda je stále brankár, ale mladý chalanisko, on mal veľmi peknú vetu, keď sme ho mali ako hostia. Nikdy sa nezaujímaj o radu od niekoho, komu by si sám nešiel poradu. To je veľmi fajn, lebo ty tých ľudí na internete si nežiadal radu, nešiel si k nemu radu, tak teda neber si tú radu od niekoho. Neviem, kto to hovoril, tiež tuším, neviem, či to bol nejaký legendárny brankár, neviem, či Eddie Belfour, a nehovoril, že keď si máš niečo čítať, tak si čítaj všetko, aj dobré, aj zlé, alebo si nečítaj absolútne nič. Takže no, ale to som chcel, že tým, že sa aj doba zmenila, tak vám to neuvoľňuje, tak ako Brambor hovoril, že skúsenosťou. Vy ste s tými médiami vlastne spätí, lebo odtiaľ máte zárobky, spolupráce a teda partnerstva, takže ty to nemôžeš až tak odseknúť, nemusíš sa tým sociálnym médiám. Áno, toto som chcel povedať, že my sme na to, že trošku, ne že odkazaní, ale že je to veľká pomoc pre nás, pretože u nás stále tie zárobky v tom MMA sú není tak dobré ako v NHL. Alebo v UFC, alebo v UFC. No, zostaňme, neutočme ďalej, zostaňme. No, ale aj v tom UFC si myslím, že keď to, by sme to porovnali fakt tie lukratívne zmluvy, tak by sa nechytali moc. A hlavne u nás je vyžaký problém. U nás je problém, že vy sa zraníte, máte peniažky ďalej, alebo tak dostávate. Ale nemáš zápas, že zraníš sa, tak si mimo. Tak to porovnáme so Slovenskou ligou. V Slovenskej lige je priemerný zárobok hokejistu, vymyslím si, Brambor opravom, ak sa bude mýliť, 1700 eur. No, ja som chcel povedať 1500, ale... A tí chalani sú, myslím, že donedávna to tak bolo, ospravedlňujem sa, ak už to tak nie je, tak nejakých 4 týždne, ak sa zranili, boli platení plne, ale potom im percentá išli dole, čiže nemali to garantované. Ak to už kluby zmenili, tak chvala Bohu, myslím, že nie, všetky. Že kde by tuto zapadal bojovník Oktagonu? Možno nie tak vysoko ako ty, ale... Ozaj, lebo Oktagon, lebo to je tiež, môžeme to považovať za ligu. To je veľmi ťažké, lebo sú ťažko zápas aj na, od 500 eur, vieš, za zápas. Samozrejme, sú výnimočné situácie, keď zápasníci majú že desiatky tisíc. Aj na Slovensku, v Čechách? Sú také prípady. Sú zo pár takých je. Si profesionál, dokážeš z toho, či už z honorárov za zápasy, alebo z reklamných, dokážeš vlastne uživiť komplet celú rodinu a proste žiť si fakt, že Na štandardný život. No, nie, no proste, že nič nechýba, má všetko, čo potrebuje. Že... Akože mne sa to darí, že keď toto je nadštandardný, že mi nám nič nechýba, tak áno. Tak mne sa to akože darí, určite sa to aj Jatilkovi, Kajkovi, napríklad Ričovému, Zmojkovi, Vlastovi, Čepovi. Ale viem, že je kopec chalanov, ktorí idú tak z mesiaca do mesiaca. A potrebujú inú robotu popri tom? No, tak akože lepia to nejako, ale že není to také, že buď robia súkromky, vieš, veľa chalanov, a že to je jak robota, vieš, súkromky naozaj sú tiež vyčerpávajúce, však to není sranda, ja som robil tiež v začiatku aj súkromky. Čo to znamená? No, že trénuješ ľudí, akože. Aha, jasné, rozumiem. No, takže, akože vieš sa živiť, že tým športom, ale tým, že nelen za zápasy, ale plus robíš trénera,
plus nejaké spolupráce, keď sa ti podarí, plus môže ti niekto pomôže, nejaký sponzor. Mm-hmm. Ak je paralela so Spojenými štátmi, kde na Spike TV začínalo UFC vo voľakej malej búde, Spike TV bola začínajúca malá televízia, a teraz kde sú, tak ak je nejaká paralela, tak časom by to už asi nie. No a hovorím ti, že keď už si zoberieš iba to, že tiež u nás, aký ten progres, že ja som mal ten prvý zápas fakt za 100 eur, som zapasil. Vieš, a teraz fakt dobre, že s tým dokážem uživiť rodinu, psov, všetkých, vieš, že domáme, vieš, všetko, takže už len to je ten posun za tých 6-7 rokov, že strašne brutálny. Že sme tak v pohode, že teraz keby sa aj zraním napríklad, tak není to tak, že za 3 mesiace sme hladní. Jasne. No takže, a rozmýšľal si, že čo že po, lebo však máš 34, takže rozmýšľal si, že čo, dokedy sa dá s týmto pokračovať a že čo potom? No, rozmýšľal som. Lebo si súčasťou toho, ako to vyrastá vlastne ten šport. Takže ja, aspoň ja to tak vnímam, že vy chalani, ktorí ste sa na tom podielali, že dostanete nejakú možnosť to posúvať potom ďalej, alebo nie je to tak, ako že zostávajú chalani pri hokeji? No ja tiež rozmýšľal som, tak sú tam také alternatívy, že samozrejme gym by som možno otvoril a venoval sa mládeži a ľuďom samozrejme celkovo. Že zostať pri tom. Ja viem celkom dobre pracovať s tou váhou a nutrične si myslím, že celkom, že to sú aj také veci, čo ma bavia, celkom sa v tom vzdelávam, takže vedel by som s tým ľuďom pomáhať aj s touto, aj som veľa robil, keď som robil tréning, že som mal veľa dobrých premien, že schudli ľudia 15, 20, 40 kg, tak? Boris Valávík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambo. On nosil číslo 48, najškrečie číslo pod slnkom. Je to zase vec pohľadu, vieš. No vidíš, ale... no vidíš. Ja so samkom, so samčím. so samčím. Počkaj, prečo 48 vlastne? To, lebo je to najkrajšie číslo. Ach, nie, že, lebo ja mám napríklad, ja som hokejbalista nosil 89, že to bol rok narodenia. Jano Pardavi nosil... Ale že za každý, že či máš nejaký vzťah k tomu číslu, k niečomu, ne? Ja som mal vzťah k tomu, že som si nemohol vyberať, dneska asi je to inak, aj pán Gáborík, že on prišiel a ja chcem desinu. Nie, mne vieš, rozmaznaný správne. Ja som došiel do ruky kempu a mi tam vysiela desina. Mne, čo dali, tak to som si povedal, že ja budem mať toto až do momentu, kedy si poviem, že si zaslúžim vybrať si číslo. Tak celú kariéru sa ti nepovedal. Takže... Dobre, a ty desinu si mal z nejakého dôvodu? Či... Ale ja som mal, počkaj, ja sem, mám potrebu sa omájiť teraz. Potom, počkajte, áno. Počkaj. Ja to nie, ty počkaj. Ale mal som 4 zápasy, mal som také obdobie, že som si chcel vybrať, tak som si dal 82, rok narodenia. A to som mal 4 zápasy a som proste nemohol trafiť otvorenú bránu, nič, tak som si zmenil na desinu. Hej, skvelý príbeh, bro. Môžem sa už ja vrátiť kľudne, k tomu dôležitému. Kľudne, 48 bez problémov. No však, dostal som sa k 5-ke, len tam ju potom ukončila kariéru. Som si vybral 5-ku. Na vysvečku? Či... Nie, 5-ku, lebo sa mi zdal, že 5-ka písmeno... 5-ka je pekná obrancu. Písmeno V je vlastne rímskych je V ako 5, akože Valábik V, 5. Dobre, chcel som to. Na hokeji som už dlhšie nebol ináč. A korčulovať vieš? Korčulovať, tak akože viem ísť dopredu, dozadu. Ale a tak zabrzdu. Akože reálne, že si zahraješ hobby hokej alebo tak. No bol som zo pár krát a zastavoval som od ľudí o mantinel a tak, aby som bol, že a ty zas, čo to my to hráme len tak, my sa nenarážame. Boha. Však hráme hokej, nie a basket. A neviem sa korčulovať tak, aby to bolo nejak na nejakej úrovni. Keby žiňa s vami, tak sa tam potácam, víš, že ma tam... Cítil by som sa dobre. Doplnkové športy, čo? Hovoril si, že chcel si hrať hokej a tak ďalej. Ja som dohral hokejbal, vieš čo, hokejbal. No a čo ešte, čo teraz? Tam si musel mať rešpekt, keď sme pri tom. No, lebo tam hokejbal býval tvrdý. Ale ja som nehral extraligu, musím povedať, lebo aj s Ružinovom sme kecali, že vyskúšam s nimi extraligu a vtedy už to začalo, že som 4-0 v MMA a vtedy som ešte rozmýšľal, že čo budem robiť teraz, že musím sa teraz dať na jeden šport, že vážne, a druhý musím tak vypustiť, že keď ak bude čas. A že som si hovoril, že ja si budem ten hokejbal hrať, že nebudem MMA. A kamož mi, že čo si, ono je, že kamo, že to ide hore to MMA, že si brutálny, že ja si myslím, že ty povieš, že do UFC neviem kam. A že čo ten hokejbal, víš, že to tiež nezarobíš to a takto. A vlastne to bolo také, že som videl v tom, keby väčšiu šancu nejak sa zabezpečíš to MMA, že to bolo. A že fakt lásku k tým športom som mal rovnakú, že som neviem, alebo možno ešte, že ja väčšiu lásku som mal vtedy v hokejbale, tak v takú srdcu blízku. Že možno, že ten sen z detstva, že som chcel byť hokejista, že mi tak pripomínal, že aspoň niečo.
No a nechal, ostal som teda pri MMA, hokejbal som vypuštil a takže dobre som urobil. Aj zahraš si sem tam? Čo? Vieš čo, už som dlho nehral, ale chýba mi to veľmi, že išiel by som. Ti hovorím, že každý jeden tým v najvyššej súťaži, ja keď som videl tie videá, hokejbale? Že chalani sa tam vedia do seba pustiť, tak si viem predstaviť, že mať teba v týme a to je presne tam a zrazu kľud. Tak dobre, keby tam zrazu úplne keby za nejaký tým, tak tri sanitky tam sú na tom ale zápase. Ale nie, lebo by nemusel. Už jeho samotná prítomnosť tam by znamenalo, že aha, super, zrazu nehrá do tela. A to je veľká výhoda pre ten tým, ti hovorí, že každý toto jeden. Toto mi sa vežiaľ ľúbil z NHL strašne taká hra, že Milan Lučič, že strašne mi pripomenalo mňa v hokejbale. Preto sa mi strašne ľúbil. No už keď sa rozbehol, tak už musel nájsť cieľ. Som si hrával, no, to je kolík ináč. Ale počkej, ty si hrával s ním? Lučičom Velej, on jeho vymenili. Vlastne Velej, áno. On podpísal, nie, podpísal tuším ako free agent sa mi zdá, hej. A, potom a on tam nebol dlho, ne, Velej? Nebol dlho. A on už ani tak už mu to nešlo moc vtedy. No potom išiel do Bostonu a teraz vlastne neviem, ako pre pár mesiací mi mal nejaký domáci incident, tak a neviem vôbec teraz nejaké správy o ňom. Ja som videl, že to neaktívny, ani som nevedel, že sa vracia akože. Corey Perry sa vrátil, ale keď sme pri tom už. Perry, no. Ale hovorím, tak ten Luč, on bol to je masaker, on proste work hard, play hard, ako sa hovorí, on pamätám, na roky party, dvojdecový pohár, čo dvojdecový, no proste, koľko sa ti zmestí, možno aj celá fľaša do toho veľkého pohára vínového a normálne na ex, a ten keď sa napil, tak ten bol normálne zlý jak čert. Takže ako to si pamätám, to bola jedna taká moja malá výhra, keď som jeho na zadok posadil. Že si mal takých, tak ty to poznáš asi, že je, moja radosť nebola dávať góly, až tak. Tak ja som si musel. Mňa aj chcel, aby si bola, ale mňa to tešilo. Že čo? Podľa mňa by si aj chcel, aby bola, ale jednoducho to nešlo. Nie, ale nie, ja som sa s tým zmieril, že no to nie. Malé bránky, vôbec. Áno, však to je. Blbosti vymýšľajú. A to ani nie je pointa hokeja, podľa mňa stále. To nie je pointa hokeja dávať góly. To je vedľajší efekt. A mňa vždycky bavilo samozrejme zrážanie sa. A vtedy ten šport to ešte podporoval. Jeho, keď som dal dole, tak jak si to aj cítil, tak to bolo také Lučiča? Proste, ale to bolo také zadosučňujúce. No však on je tvrdý. No však áno, ale že niekedy si sa do niekoho zaprel a odletel tak, že si vedel, že to nedalo mi to, čo som od toho chcel, vieš. S tým šiacím strojom, čo má na chrbáte, vieš, ten hrb. No vás, to bolo spredu našťastie, keby som ho trafil zozadu, tak mám dieru v hrudnom koši. Ale spomenul si UFC, máš ešte možno taký sen alebo cieľ sa vlastne dostať? Vieš čo, už to nemám tak v hlave, že chcem ísť do UFC, samozrejme keby prišla ponuka alebo príde ponuka, tak bez váhania, aby som išiel, tak teraz Tomáš možno neviem, či ho poznáte z Košic, že dostal živé ponuku ísť do UFC, tak že rozmýšľa, alebo nevie, aká zmena, aby som išiel hneď, že nejak, aj, akože samozrejme môže by sa snažil čo najlepšie tie podmienky vyjednať, ale hneď by som išiel. Že to je jak pre okresu NHL, presne tak, že to je už len to, že som tam bol, že by mi závalo akože. A v čom ti tento zápas, čo si vyhral s Vemolom, v čom ti možno otvoril ďalšie možnosti takého nejakého rozvoja, alebo možno aj mimo ringu, že si sa viac dostal do povedomia ľudí? Určite, toto, tak Karol je tá legenda, jak som hovoril, podielal sa na tom rozvoji toho MMA veľmi, on v Československu, takže určite trh v Česku mi o to otvoril, aj na Slovensku, ľudia ma viac poznávajú, viac sa prihovárajú, a hlavne ten, toto hlavne takým dobrým marketingový zápas. Samozrejme, stále on 70-ka, 60-ka svetového rebríčka bol, takže veľmi kvalitné víťazstvo aj tejto stránky, čo sa týka. Teraz rozprávajú ľudia, že je starý alebo podobné veci, ale ešte do toho momentu, kým som ho knokautoval, všetci hovorí, že ma zabije, že ma rozloží, že ma položí. Takže to sú zase také reči, že čo vieš, potom, že najprv ťa znevažujú a potom znevažujú toho supera alebo znevažujú to, čo si dosiahol. Takže berem to aj ako jedno z najväčších aj športových víťazstiev, pretože neviem, či som porazil vyššie postaveného supera v rebríčku akože svetovom. No a potom marketingov, že mi to otvorilo určite dvere. Teraz vlastne trénuješ alebo si v takom móde oddychovom? Alebo akože samozrejme trénujem, není to také tempo, aké to je pred zápasom a na niečo sa pripravujeme. Ale ja zase neviem byť bez tréningu ako keby, že furt niečo musím robiť. Nevieš sa opustiť, niektorí z nás. Vieš, ja sa viem napapkať akože, napapkať sa viem, ale ja celkom aj tú stravu celkom riešim, že ja som karnivorista, takže neviem, či to poznáte. No, masožravec, ďano. Áno, že živočišnú vlastne stravu viac menej jem, meso, vajcia, a keď tak nejaké mliečne výrobky, trošku síry a tak.
Ale mám, že v nedeľu, že to mám od pondelka do soboty, sa snažím čo najstriktnejšie držať ten carnivore stravu a v nedeľu mám taký deň, že idem na burger, idem na, aj na koláčik si dám a tak, že to pustím. Mm-hmm. Ale inak musíš zabiť jedno zviera každým svojim jedlom. Teraz, no. Teraz neviem, jak si to myslel. Že si to myslel tak, že akože mi vyčíta, že som mesožravec. Nie, naopak. Len si predstaviť, že v dnešnej dobe toto počúvaš, keď s tým áno, to vyjdeš. Áno, lebo je veľa vegánov a vegetariánov a týchto ľudí, áno. Že ak môžeš jesť steak, zabíjaš živočíky, potom sa s nimi bavíš, že všetky tie umelé polia, kde vyvražia všetky tie hlodavce, všetky chrobáčiky, všetky lienky, všetky včeličky a neviem čo všetko, že a tak sa smejú a že čo sa smejú, že kokotka ti... jediný medvied. Čo sa smejú, že čúraš, že zabíjaš čeličky, zabíjaš, to už nejsú živé tvory. To ma dokáže až vytáčať niekedy, že ľudia... Boris je vegán. Nie. Ale počkaj. Nie som. Ale ako nevyzerá, jak vegán. Ale aj keby, že mne nevadíš, že to neznamená, že ja cítim kvôli tebe nenávisť za to, že ty si vegán. Spomenul si, že ten buddhizmus, samurajovia a tak ďalej, že možno aká je tvoja psychohygiena, kde úplne vypneš u niekoho, to je šport, meditácia, blablabla, čo hory, to je u teba? Hory. Hory? Uh-huh. Chodím niekedy na 2-3 dní do hôr a spím tak niekde na vrcholoch a chodím po hora. Hej, sám? To aj pred zápasom? Alebo máš partiu? Vieš čo, mám kamaráta, s ktorým s jedným, alebo aj sám, alebo a väčšinou s tým kamošom. Chodíš akože úplne na nejaké prebádané miesta, alebo na trejly, alebo... Chodím do... Vieš čo, najkrajšie sú asi... Alebo najkrajšie, že menej ľudí v Alpách. Tak to chodí, takže chodím tak, no, že idem nejaké 2500, 3000, vyjdem, tam sa najem hore, prespím, idem potom zase... Niekedy idem proste, že zídem potom na druhý dole, idem domov, alebo zase dáme nejakú cestu, naplánujeme. Keď máme s tým kamošom, je taký plánovač väčší, tak potom naplánujem, že zídeme niekde trošku dole, zase vyjdeme na nejakú 3000-ovku zase. Aj na Slovensku, po slovenských horách? Či to už máš prechodené, alebo... Vieš čo, na Slovensku som bol vlastne iba na Malom Kryváni. Tak skôr chodíme do tých Alp. Mm-hmm. Ale mám, že chcel by som ten Mont Blanc dať a Kilimanjaro mám v hlave také, že by som chcel dať. A to reálne kvôli psychohygiene robíš, alebo to je proste hobby, že tam ťa to vo všeobecnosti ľaví? Akože je to aj také, že hobby, že ma, ale fakt vrátim sa a hlavne tiež to, a zase je to taký boj, že keď idem do toho kopca, víš, 20 kg, 25 na chrbte, keď idem hore, hovorím, boha. Ale fakt, že fakt, keď si tam na tom vrchole a taký kľud, taký chill, že spravíš si, ja neviem, tú polievku tam alebo čaj a sadne si, bak pozrieš, jak to zapadá, už začne byť zima, vieš, tak sa oblečieš a brutál. Tak je to tak dva v jednom, alebo aj tréning a psychohygiena. Áno. Presne, že vypneš. Je to nejaká aktivita stále, ktorá ti niečo dá. Ale mám problémy trošku s kolenami, keď idem dole. Jasné. Tak to už je taký, začína mať problémy, že fakt pichanie v tých kolenách. A tak, kolenách, to, ale... tak toto vypnutie skôr pred zápasmi, alebo po? Alebo počas prípravy, alebo... Vypnúť? Tak potom wellness, klasika. Tam si odpočiniem a vypnem. Tá mentálna príprava smerom k tomu zápasu. No, tak ja som mal aj mentálneho kouča a teraz to skôr, že otužovanie a dýchové cvičenia. Taký Wim Hof vlastne. Keďže si nás nepočúval ešte náš podcast a máme tu aj také... Počkaj, ne, ja som hovoril, že niečo som videl, aj so Šatanom som tuším videl. Telke, ale to ste ešte boli, hej, ja som myslel, že to bude toto a teraz som sa došiel, tak som ostal taký sklamaný. Ja som dosť dobrý na to, aby sme boli. Vidím, že si sa obliekol. Áno, vyštapinoval. Áno, väčšinou chodím holý a dneska som sa obliekol. Bol sa ostrihať, bradu ostrihal. Ja som myslel, že nejaký dres mi spravíte, že pirátik. Počkaj, a vieš čo, vy by ste ma mohli zobrať niekam na hokej do NHL. Mám taký senis na NHL, na hokej. Kamera, ja keď sa dostanem voľakedy, že budem ochotný znova lietadlom ísť vyše 8 hodín, tak to bude znova, to budem mať ako... Toto je môj tiež veľký problém, že milujem cestovanie, ale nie cestovanie v tú chvíľu, ale už potom, keď som na mieste, že teraz že rád pochodím a Tajsko je napríklad skvelé, že keď tam už pristaneš, zobereš moped a už je to krásne, ale aj tam v Tajsku, boli ste v Tajsku? Ja nebol nikdy. Dojdeš do reštiky, sedíš obi na siedl a zrazu cítiš niečo na mňa. Ja kúkam a pes. Víš, že pes mi došiel si len a dojde čašnička, že víš, teší sa a ide ďalej. Že čo, že to je, a ja mám rád psov, viem, že sú ľudia, že čo by boli pohoršení a mne sa toto páčilo, že oni sú takí vyčilovaní. Pes, že sedmičky potraviny, alebo tak seven.
všade a pes, víš, ak sa otvárajú dvere, zatvárajú, tak si v tom teplu si tam sadol, preláhol pred dvere a tá klíma na noži fúka, tak mu také ležala. Všetci, že nikoho som nevidel, že ak tu by ho hneď vyhnali, vieš, že ody, ho prekračovali, víš, nehali ho tam, že nehali život žiť. Vieš, každého. Až do momentu, kedy nie, šmik. Ja aj tak, že ho zjedli si myslíš, alebo tak? Akože, ešte ležal tam a potom odišiel, tak neviem, aký bol jeho osud celko. Až to sa mi strašne páčilo na tých Tajcoch. Aj to, že u nás sme strašne takí predsedliveli na tie deti, vieš, ne, zašpín sa, nepadne. Tam Tajec lapuje, má, decko tam sedí, je tam na zemi, vieš, a úplne, teší sa, zasmej sa s ním, zasmej, vieš, že no stress, no stress, nechaj, žij ten život, ak ide plyn, že a pritom potom si, že k tomu dieťa sa nič nestane, potom ho zoberú, umyjú ho, je dobre. Takže toto sa mi veľmi páči, že nerobiť zo všetkého akože tragédiu a drámu a drámu, presne. A víš, ja som sa vedel, že vyhráte, ste hrali v NHL. Teraz ideš do Bostonu napríklad, hráš v Bostone jeden deň a na druhý deň hráš v Minnesote. No a teraz vy dohráte a teraz všetky tie spotené veci, to s tým čo zarobí? No všetko, sú na to, my máme na to lidi. No, no dobre, že na to mi vyhráte niekedy, že za 20 hodín hráte v Minnesote, nie? Že ne, ani zemlá, takže vy čo, vy dohráte a idete spať, alebo idete do lietadla, alebo je? No ideme, dohráme zápas, vyzlečeš sa, samozrejme, spotené, dáš výstroj do vaku, spotené prádlo, dáš do takého mechu, to všetko by už kustodí, naložia ti veci a ty vlastne ideš do lietadla, máš v lietadle, máš večer, ešte po zápase máš nejaké jedlo, ideš do lietadla, normálne veľký súkromný jet, proste nasadneš a ty vidíš usušenú, vyperatú výstroj ráno. Keď a to je tá istá, že oni áno. Dobre, oni vyperujú až potom v Minnesote teda? Večer prídu, pristaneme, my ideme na hotel, kustodi idú na zimák, dajú to tam prať, vysušiť a... Aha, čiže na ten zimák toho klubu, vy to máte, aha, no, okej. Okay. Oni si požičiavajú tieto pracie, miestnosti. Aha, okej, okay. Toto ma vždy fascinovalo, že... Toto ťa fascinovalo, nie to, že z basketbalového vedia spraviť zimnú aj, akože za dobré, 3 však... hodiny, alebo za 2. No my sme koľkokrát, že po obede hrali Hawks, ako Atlanta aha. Hawks, a my sme hrali večer o 7. A ja som prišiel reálne na štadión okolo 4:20 som chodil a tam ešte bola hala, palubovka. Aha, okej. Okay. A 7:30 to je halus. 3 hodiny predtým, jak sme mali, vedeli sme, že ten ľad bude na prd, bude nekvalitný, lebo pod tým zmekne, ale proste stihli to. To a to musíš byť rozbitý tiež, ako hovado. Áno, ale paradoxne veľakrát tie druhé zápasy sa cítiš lepšie veľakrát. Áno, že si za... Akože si zbitý, ale si rozbehnutý. A to asi poznáš. Tá, a ty to máš ako? Máš radšej tie nohy? Ja sa to len ozaj profi športovcov toto pýtam. Lebo... Rubriku už dávaš? Nie, nie. Lenže či máš radšej nohy, keď máš že oddychnuté, alebo naozaj to, že cítiš, ako si mal určite v tej výzve. Tam vám nebolo dopriate si oddychnúť. No nie, nie. Ale bolo to veľa asi na tej mentálnej stránke potom, že kto je ochotný cez tú bolesť. Áno, áno. Že samozrejme, je asi nejaká hladina, kedy už to prestáva, ten, že ten výkon obmedzuje. Ale tiež mám radšej, keď som v nejakom akéby tempe, poviem, no? Že je to lepšie. A keď, že ja napríklad aj tie pondelky mám veľmi ťažké, ako ťažké, že veľmi pocitovo ťažké, že po tej sobote, nedeľa, lebo ja mám od pondelka do piatku 10 tréningov a potom sobota, keď tak nejaký ráno regeneračný, ja mám sobota a nedeľa voľno. A v pondelok ráno, alebo až ráno, že fajn, ale večer sa cítim jak zbitý pes. Potom zase útorok, streda, fajn, a potom zase štvrtok, už začína tá únava po celom týždni. Ale že tá ten pondelok nové cítim, tak to musím celosťo zabehnúť ako keby, no. Boris a Brambo. Sex pred športovým výkonom, väčšinou, že pred zápasom. Či, ja neviem, že aký máš ty režim od rána, keď sa zoujíš, či by si to tam vedel zmestiť vôbec? A či by to negatívne, či by si to tam zmestil, vieš, a či, ako sa na teba pozerám, na tvoj harmonogram časový myslím, a že či by to obmedzilo nejako negatívne tvoj športový. No pred zápasom sa akože snažím nejaké 2 týždne nemať, ale nevždy mi to... 2 týždne? No, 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 ale nevidie mi to, akože... nevidie mi to väčšinou, no. Takže ale v deň zápasu vôbec? Hlavne ja, vieš čo, ja... Tým, že my máme v sobotu zápas napríklad, tak ja cestujem na zápas už v stredu, lebo máme váhu, robím váhu a tak, takže ja som už není doma od... Takže jedne, že s niekým iným a to nepripadá do úvahy, by som mal sex, takže, takže, no, takže minimálne tie 3 dni viem, že som safe.
Hej, nie, s týmovým kolegom, že by sme sa unavené opustili. Nohy. Čiže unavené nohy ti nehrozia. No, takže v tomto smere je to v poriadku. No, dobre. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, že si našiel čas. A vy ste zahrali to, že ma máte zobrať do NHL-ku. Ste nejak zahrali. Aha, hovorí, že nechce trénovať. No však niekedy môžeme niečo dohodnúť. Čo, no. Môj klub už neexistuje, takže ja to... Áno, a vlastne to išlo kam? Do Winnipegu? Či kde to išlo? Winnipeg, že? Pozri, ale jak to mám naštudovať? A tam nechceš ísť. Minule som pozeral, že minus 35. Ja som fanúšik akože Bostonu, alebo Tampy. Tampa, no. Som dovolenkár, klasicky. No, to... Keď ísť na štadión, tak z pláže. A ja by som bol fanúšik Tampy. Počkej. Keby plánujeme niečo, tak dáme ti vedieť určite. Dobre, dobre. No, ale to bude tak za 7. Ty si hral iba za Atlantu? Iba za Atlantu? Pittsburgh. Ale tam som nehral za nich. Tam som bol organizácii. V organizácii. Pozeral som sa, jak Malkin a Crosby hrajú. Šikovní oni boli, ne? Zlatí. A boli zranení vtedy Malkin, Letang, Crosby a ja. A spolu sme si dávali teda tréningové jednotky. Takže dobre. Šikovný. Aj to je pekné. Aj to je pekné. Mal si dobrý pocit po tréningu vždy, hej? Mal som, ale vieš čo, Crosby bol tak fajn, lebo on, že ja som ho chcel trénovať kvôli tomu, že strašne mu vadilo, ako Zdeno dobre používa hokejku. Ja som bol vtedy poctený, samozrejme, že však poď aj, dobre používaš hokejku, že Zdeno tak používa, že jedna na jedna s ním. A on tiež to robil veľmi rozumne a presne som vedel, že ako, napríklad ja som vedel, že už proti mne to nespraví, keď sme v jednej organizácii, ale že okej, keby som proti nemu hral, presne viem, čo by sa proti mne snažil spraviť. Že malý útočník pod hokejku a podleze ti hokejku, aby si ho musel buď chytiť, alebo... Takže mňa to bavilo tá škola s nimi vlastne. Počkej, že Malkin je malý? Nie, Crosby. Je Crosby, okej. Okay. Tak malý je, ale... oproti mne je nižší. A rád sa dával dole, čiže on keď ti podhodil vlastne hokejku a nechal len súboj hokejka proti hokejke, ale je on svojim telom ti odstránil hokejku, čo skúšal proti mne, tak lebo proti tomu sa ťažko, keď ti to on spravil tak šikovne. Ale už som sa to vie, že naučil, čo už nikdy som nemal šancu proti nemu hrať, lebo už nikdy som nehral v NHL potom, aby som to uzavrel, ale že bavilo ma to štúdium týchto hráčov. A bolo to? Myslíš, po tom zranení to konkrétne? Nie, to, že už, ja si chcel byť v NHL, nie? Čak asi každý, jasne. No. Tak vieš, vtedy ma zamrzlo, keď sa o reakciách bavíme, tak vtedy ma zamrzlo, že aj viacerí moji kamaráti, ten už sa do NHL nikdy nepozrie. Mm-hmm. Vieš, že také, tak ja som mal obrovskú motiváciu, že kurva, tak kvôli zraneniu, ešte, ja neviem, či je horšie, že kvôli vlastným nejakým takým, že si to prepieš, poviem na rovinu, alebo takto, že za to nemôžeš. Vieš, že spätne si to viacej asi vyčítaš, kvôli tomu chlastu by si to vyčítal. Ale takto to zranenie ťa viacej sere, podľa mňa, lebo si za to nemohol. Veš? A ty si mal naš do zranenie. Mm. On mal dosť. Len on mal talent na to, aby sa vrátil vždycky. To nie je len talent, ale... Tak, tvrdá robota, talent, jasné, no, nechcem proste... to znevažovať, to zase nie. No, 14 operácií, akože... Ale tak nevymenil by som to znova akože za nič, vieš, že proste... Nehovor. Tak už patrí k tomu, nie? Že keď to robíme, že tak... Čak teraz na dôchodku už ťažko, už to by si bol debil, keby si to menil, nie? Tak... teraz už môžeš... Ale nie, ešte akože cítiť, no, že proste mal si niečo s tým telom. Nie je to medlízať, ale nesťažujem si. Dobre, aj chlapci. Cvičíte stále? Nejak. Neopúšťajte no, sa. Tak, no, ja sa neopúšťam, tak zistujem, aké ma... Ja lyžujem, jak sa dá... To je jediné, čo môžem môjim kolenom robiť, lebo ja nemám už ani chrupavku, ani meniskus v jednom kolene, tak teraz to musím, chcem to začať riešiť, ale ani sa mi nejak nechce proste ísť do tej posilovne, alebo tak, keby som bol zdravý, lebo vieš, 20 plus rokov to robíš, ja som nikdy nebol fanúšik toho ísť do posilovne, alebo tak, vieš, tak ako robil som to, lebo som musel, alebo proste mi to pomáhalo, aby som bol vo forme, ale nebolo to moje hobby, vieš, čo myslím. Áno. Takže ja musím niečo robiť, čo ma baví. A úpolové športy si neskúšal? Prosím? Úpolové športy si neskúšal? Prosím, aby si tomu rozumel, ja ho nebaví niečo, pričom sa spotí. Aha. Tak som mal dovysvetliť. Nie, to vôbec nie, ale neskúšal som, lebo tak ja si rád pozriem box, ale čo som chcel takisto povedať je, že... Spomenieš si, sme tu vygumovaní a ja som dneska úplne. A však vy neboxujete, či boxujete? Čo, Bramor sa pobil? A počkaj, teraz má Marcel zápas, vy by ste nešli? Nešli si? Ne? Ja som počkaj, ale že ty máš knihu Bitkár. Nie, ja mám, že volali ma.
Volali ma, dobre, kľud, pirát. Kľud. Boris, nič by som nemohol. Ja sa tam ty so Zdenom, že hokejové derby, vy ste sa tam naťahúvali, keď si hral za Atlantu, ja to všetko vím, neboj sa. To vidíš, a práve tam som si uvedomil, že Boris, dobre, tak nemôžeš sa byť s každým. Ale Zdenom je taký, že on trénuje, tuším, že on bol zápasník, ale on boxuje celkom. No. Boxovať neviem, ale viem, že jeho tatko bol zápasník aj trénuje. A vieš, niekde som ho videl nejako, neviem, či článok, niečo, že tajský box, alebo tak, že ho baví, alebo tak, že doponkovo. Teraz beha maratóny, ty kokosok. Šialenec v dobrom, teda, neviem, či 5 za pol roka, alebo koľko ich odbehol. Ironmanov. Ironmana ináč by som chcel vyskúšať. Raz. No, tak ja už nie. Tak je to, akože možno, že ja si tak, že pridom to aj ostane, že som ho chcel raz vyskúšať a potom to, ale že musí to byť akože divočina strašná. Koľko, však pozerať to v telke masakra, ešte to vyskúšať 5 hodín, či koľko tam idú. Čiže vyskúšal by som najprv nejaký, vieš, nejaký ten triatlon krátky. Ja by som tých 100 metrov. Ale podľa mňa, ty by si bol dobrý, lebo by sa ťa báli všetci. By neutekali pre tebou, ale za tebou, vieš? Lebo by sa báli, že ich dobehneš. No dobre, díky chlapci. Moc, pirátik, ďakujeme. Samči. Len ja môžem tak. Díky moc, drž sa. Ja ďakujem za pozvanie, však teším sa na ten zápas. NHL, dobre. Boris Valábik a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambo. Jasné, že keď sa ideš nájsť do Barcelony, tak si so sebou vezmeš čo? Ty máš čo hovoriť, čo ti kontrolovali voľné vrecuška v Barcelone. Dobre, ale keď si ho nosí v príručnej batožine malé vrecuška s osypkým korením. Tak dobre, ale išli sme do Barcelony s tým, že pôjdeme na La Boqueria, teda na ten svetoznámy trh, nakúpime si parádne suroviny a že si niečo super uvaríme na apartmáne. No tak jak máme niečo super uvariť, keď nemáme k tomu koreniny? Jasné, tak lebo Barcelona je známa tým, že tam sa nedajú kúpiť koreniny, absolútne tam vôbec nič nepredávajú. Tam dojdeš na trh a tam majú vegetu. A najlepší nápad je, ako zabaliť korenie, je to na vrecuška na drogy. A s tým ideš na letisko. No. Ale, tam bola len sol, tá je tam taká najmenej podozrivá v tom vrecušku. Od tvorcov podcastových hitov Peklo v papuli, Choď do a Tour de Svet. Vychutnaj si novinku z produkcie ZAPO. Podcast plný fajnového jedla. Žrúti. ZAPO. Zábava v podcastovách.